Nepozeraj sa do zrkadla. Viem, že je to jedna z najčastejších rád, ktoré dostaneš na to, aby si si nejak meral progres, že nič ťa iné nezaujíma, vidím to predsa v zrkadle, či som spokojný, nezaujíma ťa percento tuku, nezaujíma ťa váha, zaujíma ťa zrkadlo. To je jedna z najhorších rád, ktoré môžeš dostať. Takže zdravím všetkých, som Michal Hafo, som najväčší československý youtuber v oblasti fitness a stravovania. Neexistuje väčší YouTube kanál, mám obrovskú sledovanosť, dokonca dá sa povedať, že superím so zahraničnými YouTube kanálmi, takže naozaj som extrémne, extrémne známa osoba. Takže mal by si počúvať to, čo ti hovorím. A to, čo ti teraz chcem povedať, je, že nepozeraj do zrkadla. A poviem ti prečo. Pozeraj sa do zrkadla a hodnotiť nejak svoj progres je jedna z najhorších vecí, ktoré môžu existovať. Vedú akurát tak k dysmorfii a všelijakým poruchám. Pretože ty objektívne nie si schopný zhodnotiť, ako vyzeráš. To sú fakty. A keď sa budeš pozerať často do zrkadla, tak v prípade, že chceš schudnúť tuk, tak veľakrát sa ti môže zdať, že né, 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 je to ešte horšie, ako to bolo včera. A v prípade, že chceš nabrať svaly, alebo udržať si svaly, tak veľakrát sa pozrieš do zrkadla, že čo je toto? Čo, čo sa to stalo za posledné dva dní? A vysvetlím ti, kde je ten dôvod. V prvom rade, prečo existuje niečo ako anorexia? Pretože tá žena sa pozrie do zrkadla a má pocit, že je obesná. Prečo existuje niečo ako kulturistika? Lebo sa pozrie ten muž do zrkadla a má pocit, že je malý. To je celé. Takže pozrieť sa do zrkadla je extrémne neobjektívna vec. A ten dôvod, prečo to tak je je tento. Uh, ľudia dodnes nechápu ani to, ako funguje závodnenie. Čiže veľakrát vidíme, a už som o tom točil videa, čiže sa nebudem to nejak zásadne rozoberať, ale prídu, že ja som schudol, keď som pridal kalorie Za 3 dní mínus 4 kg. Alebo keď som prešiel na low carb, tak som schudol 3 kg za 3 dní, alebo 7 kg za týždeň a, po a podobné blúdy. A to všetko je voda. Nič iné. Akákoľvek náhla zmena hmotnosti je voda. No a, a ak to funguje s postavou, no funguje to ešte horšie, pretože tebe sa môže zdať, alebo stať, že treba snažiť sa chudnúť, povedzme, že máš nejaké kocky na bruchu a teraz to, čo sa stane, je, že znížiš kalorie a natiahneš viac vody. Budeš mať viac vody pod kožou, to znamená, že budeš taký fluffy, taký nič moc a o, teraz budeš mať pocit, ja som pribral asi nejaký tuk. Zároveň sa ti môže stať, a to sa bežne stáva, to sa stáva úplne nevedome, keď vieš, čo je to napríklad glykogénová superkompenzácia. To znamená, že ty keď navyšiš, ten štandardný protokol je taký, že akože vyčerpaš glykogén vo svaloch, potom zješ veľa, veľa sacharidov a ten objem toho glikogénu sa dokáže zvýšiť, mám pocit, niekde o 25% v priebohu troch dní. On sa neudrží, on sa udrží veľmi krátku dobu, ale zvýšiš sa. Čo, čo sa zna, stane? Tak máš väčšie svaly, zaliatejšie svaly, si celý taký vyžilený, napumpovaný ako keby. A toto sa ti môže stať spontánne, aj keď zješ o, ktorýkoľvek deň, jeden, dva dní viac sacharidov. Pretože ako vieme, primárne sa sacharidy nemenia na tuk, ale primárne ich buď spálime, alebo premeníme na glykogen. Tá tretia cesta, že sa to premení na maste kyseliny, to je úplne že minoritná záležitosť. Takže môže sa ti stať, že zrazu máš pocit, že ja som nabral strašne svaly, tento nový tréningový plán mi hrozne funguje, to je neuveriteľné. Nie, stalo sa to, že si pravdepodobne trošku zväčšil svoje glykogenové zásoby, aj keď úplne nevedomky. Znovu voda. Čiže akékoľvek telesné zmeny, kedy máš pocit, že naraz si strátil veľa tuku, alebo naraz si pribral veľa tuku, alebo naraz si strátil svaly, alebo naraz si pribral svaly, to je všetko voda. Takže čo robiť namiesto toho? Čo robiť v prípade, že si chcem byť istý, že chudnem tuk? A čo robiť v prípade, že si chcem byť istý, že nestracam svaly alebo dokonca náberám svaly? V tom prvom prípade to najjednoduchšie, čo môžeš urobiť, je vždy merať si pás. Nič iné. Merať si pás. Akékoľvek schudnuté kilogramy tuku sa prejavia na páse a akékoľvek o, pribraté kilogramy v tuku sa prejavia na pase. Typicky to býva 1 kg, 1 cm. Priberám kilogram, priberám cm na pase. Schudnem kilogram, schudnem cm na pase. Čo sa týka svalov, je to trošku viac triky. Uh, ale to najlepšie, keď ti mám naozaj odporučiť to najlepšie meranie, najmä pre nás naturálov, je, keď si budeš kontrolovať silu v kľúčových cvikoch ktoré dlhodobo robíš. To je úplne najlepšie meranie toho, či strácaš svalovú hmotu, alebo naberaš svalovú hmotu, alebo udržiavaš si svalovú hmotu. Ak si rovnako silný v diete, alebo veľmi podobne silný, ako si bol pred dietou, môžem ti garantovať, že čokoľvek vidíš v zrkadle, je 99% na šanca, že svaly nestrácaš. Ak ti ide sila rapidne dole, alebo výrazne dole, si proste slabší. A najmä v tých kľúčových cvikoch, kde máš nejaký dlhodobý štandard, tak je veľká pravdepodobnosť, že nejaké svaly strácaš. Áno, môže tam byť nejaké pretrénovanie, môžeš mať horší deň. Bavíme sa o tom, keď dlhodobo máš pocit, že strácaš silu. Toto sú dve najlepšie merania, ktoré môžeš mať. Chceš vedieť, či chudneš tuk alebo príberáš tuk? Centimetre v páse. Chceš vedieť, či chudneš svaly, naberá svaly alebo udržiava si svaly? celková sila. Pekný deň.